Food Brothers znova. Dnes tu s Maťom sedíme nad poslednou omáčkou od chilimarket.sk Hot Sauce 9 z 10, čo sa týka úrovne štiplavosti. Musím povedať, predošla bola tá ovocná. Tá bola veľmi dobrá, ale nejak nás nevyštípala. Tu je že aj Ghost Naga a Cayenne, ananás, tomato a cibula. OK, cena 5,90, zase opäť to isté, čiže žiadna zmena, to je dobré. No, čo to tu je? Ghost Chilies jedni sú z najpikantnejších prírodných omáčok na markete, uvidíme, to si necháme overiť. Odporúča sa tam dať len takú kvapku do tých jedál. My si dáme kvapku na lyžičku. Kvapku na lyžičku. Viskozita troška rečia ako tá ovocná, ale zase je OK. Čiže možno ako marináda zase, alebo iba ako dochucovadlo do omáčok. Není tam žiadna chémia, tak OK, budíš. A keď mne to je šietno zausťovadlo, však to je všade už, takže s tým by som nejak sa nebal toho. No, neviem. Také paprikové. To už cíti, že tam je niečo. To už by to mohlo niečo vyštípať konečne. Tak poďme na to. No hej, rečie to je. Čiže zase na načo zasi nie. Asi fakt na také soté pridať do mäska, pokrájať mäsko, pridať to tam. Počkaj na Maťa, bude prebať, tak ja si nedám. Zatiaľ nič. Pomaly postupne cítim vzadu na jazyku. Ale musím povedať, že tie prvé dojmy boli dobré. Dobrá slano-sladkosť. Je to vyvážené. To je dobré. Toto je dobré. Toto konečne má nejaké rady. Tá Naga spraví svoje. Milujeme Nagu, hlavne náš Karol ochutnávač. To bola jeho posledná ochutnávka, lebo fakt to nerobilo dobro tu už potom. Ale musím povedať, dobrá. Neviem si to predstaviť takým mäskom, fakt, že do soté, nejaké soté so zeleninkou, len tak brčnúť za lyžičku, aj to je veľa možno. Cestovina možno trošku. Alebo cestoviny, bolone. No. Dobre. Dobre, štiplavé. Kedy bude 10 štiplávosť v Chilimarket? Čo bude dnes? To už bude moruga asi potom. Tam si ešte jednu, či to naozaj nie je nejaký fake. Či to lyžička nebola štiplá len. A troška mi to pripomína paprikové pasty. Tie pomazánky paprikové zo začiatku. Kým to neštípe, potom už necítim nič. Hej, taký ten ajvar, čo býva. No, presne. Taký klobáse si môžete dať, podľa mňa. Kto má rád. Teraz sa mi to chytilo na mandlu. Dávajte pozor. Nemá to neprstne do očí. Že curry alebo fajita, alebo cheese sandwich. Z rána by som to nejedol so syrovým sandwichom. Respektíve áno, no prebere vás to. Môžete ísť do roboty. Dobre. Tá štiplavosť je veľmi presvedčivá. Konečne niečo štiplavé. Ale pozor zase, nie je to tak štiplavosť ako čerstvé papriky, že vás to chudáči, ale pálivosť vyslovene sa drží v oblasti ústnej dutiny, nič ďalej, odtiaľ to dole už to nejde. Takže žiadne, aspoň pri množstve, čo sme my zjedli. Celé to vypiť nechcem, to by som asi inak potom skákal, hlavne na druhý deň, ale inak fakt pálivosť je dobrá v ústach. Odrovná to celú ústnu dutinu. Dobre. Keď toho zjete veľa, budete mať takú farbu rady, ako má Maroš. Ja tu máš paprík, že veľa. Dobre, Chilimarket, toto sa nám páči. Čakáme na 10 z 10 pálivosť, ale táto určite skončí ešte niekde, teda v mäsku alebo v špagetách boloneských. Takže od nás zatiaľ všetko. Pozdravujeme. Čaute. Nazdar.